Ahoj. Zdravím všetkých, tentokrát z môjho skladu práci. A ešte som sa rozhodol, že nahrám také, verím, že už krátke video, kde vysvetlím, prečo v poslednej dobe tak veľmi zdražili potraviny. Samozrejme, počúvame v televízii, v rozhlase, že energie, hlavne cena elektrické energie, plynu, ale aj cena pohonných hmot, vplývajú aj na draženie potravín, nakoľko naozaj tie energie vstupujú pri výrobe potravín do tohto cenového reťazca a tým pádom vlastne zvyšujú aj koncovú cenu potravín. To je samozrejme všetko pravda. Ale zároveň počujeme od pekárov, ale aj cukrárov, mesiarov, že im rastú ceny základných komodít, to znamená mesa, obilovín, kukurice. A prečo teda rastú ceny týchto základných komodít? Minulý rok a tento rok sa dejú na trhu s potravinami, komoditami potravín, také veľmi zaujímavé veci. Spojené štáty americké boli vždy vývozca potravín. Vieme, že vďaka firme Monsanto Spojené štáty americké pestovali obrovské množstvo geneticky modifikovanej soje, kukurice, potom prešli aj na obiloviny. A tieto komodity vyvážali. Jeden z dovozcov týchto komodít, dokonca aj ryže, je hlavne Čína, lebo Čína nie je potravinovo sebestačná. Toho roku sa však stalo to, že Spojené štáty americké sa stali čistý dovozca potravín. A potraviny vo veľkom nakupujú aj naši priatelia zo západu Európskej únie. Poviete si, čo sa stalo? Ako to, že na to majú peniaze? Odkiaľ na to majú peniaze? No a to je ten problém. Ako Spojené štáty americké, takisto aj Európska centrálna banka urobili operáciu, ktorá odporuje, povedal by som, až zdravému rozumu. Počas covidovej krízy prijali taký úzus, že vytlačia peniaze už skutočne z ničoho. Niekedy emitovali nové peniaze preto, lebo boli niekde nejaké žiadosti o úver, ľudia si chceli tie peniaze požičať, bola nejaká požiadavka, tak im tie peniaze požičali za úroky. To je samozrejme tiež zaujímavé, ale nie je to úlohou tohto videa to vysvetliť. Čo bolo ale prekvapujúce, že začali centrálne banky, Fed, ale aj Európska centrálna banka, tlačiť peniaze z ničoho. Proste si zrobili vlastnú analýzu, povedali, že na trhu je málo peňazí, alebo že chcú riešiť nejaký problém a vytlačili si peniaze. Oni to začali volať, že je to nejaké kvantitatívne uvoľňovanie. No a za tieto peniaze, vytlačené z ničoho, kvantitatívne uvoľnené, skúpili komodity, základné komodity potravín po celom svete. Tak ako aj
USA, rovnako sa o to pokúsili aj štáty Európskej únie. Skúpili to samozrejme nie vlády, ale skúpili to obchodníci, skúpili to špekulanti, ktorí teraz manipulujú s cenou týchto komodít v princípe ako chcú. Zase, páči sa to možno tým obchodníkom z Ameriky, páči sa to obchodníkom z Európy, ktorí takto zvyšujú ceny týchto komodít, ale vôbec sa to nepáči krajinám Afriky, ktoré boli na dovoz základných potravinových komodít a sú stále nejakým spôsobom odkázaní. A vôbec sa to samozrejme zase nepáči výrobcom týchto základných komodít, to znamená poľnohospodárom, ktorí to vyrábajú. Preto sa zase rozhodli krajiny BRICS, že si dajú veľký pozor, kde skončia ich potraviny a hlavne, akou menou sa za nich zaplatí. Pamätám si výrok generálneho riaditeľa firmy Gazprom, ktorý povedal, že všetky firmy krajín BRICS, to znamená Ruska, Číny, Indie, Brazílie a Južnej Afriky, si dajú veľký pozor, aby otočili ten reťazec z peniaze, tovar, peniaze na tovar, peniaze, tovar. To znamená, že keď niekto chce niečo ponúkať, tak musí mať tovar. A za ten tovar musí mať zaplatenie v peniazoch, za ktoré sa dá niečo kúpiť. Samozrejme, Rusi, ale ani Indovia, ani Číňania nevidia do budúcnosti žiadnu perspektívu kupovať a predávať za peniaze, ktoré boli kvantitatívne uvoľnené. Prečo? No lebo za pár mesiacov a niekedy aj za pár dní, keď sa vyhlasí nejaké embargo, v princípe už tie peniaze nemajú vôbec žiadnu hodnotu. Svet sa nám teda ekonomicky musí pretransformovať. Menia sa nám teda viac ako 70-ročné zaužívané zvyky. Mení sa nám obchodné reťazce, myslím tým, kto od koho obchoduje. Menia sa nám trasy, po ktorých tovar chodí. Menia sa nám partneri a menia sa nám aj meny, ktorými sa tovar platí. Je to zmena veľká, je to zmena celosvetová a preto, kým sa to ustáli a kým aj Slovensku sa rozhodne, že ako sa do tohto obchodu zapojí, pravdepodobne budú ceny potravín ešte výrazne rásť. Čiže pripravme sa na všetko dobré, ale buďme pripravení aj na všetko zlé. Prajem vám krásny týždeň.